takže ja vás pozdravujem opäť na našom dnešnom stretnutí. Pozdravujem vás z zapršaných ďalekých Košíc. Dnes by sme pokračovali dosť takou obsiahlejšou témou, a to je výkaz travovaných osôb. Je to dosť obšírna téma, dúfam, že ju stihneme. Akurát by som vás chcela poprosiť o zhovievavosť. Potrebovala by som dnešné naše stretnutie skončiť o 15 minút skôr, čiže 14:45, pretože potrebujem ísť na jedno vyšetrenie. A potom budúci týždeň v útorok by sme začali nie o 13:00, ale o 12:30, aby sme vlastne pokračovali potom v tom výkaze stravovaných osôb. Takže nebudem zdržiavať nejakými rečami pomimo. Ideme hneď k danej téme. Poprosím, ak budete mať otázky, ak vás to niečo nápadne v priebehu môjho monológu, tak v takomto prípade mi hneď napíšte vlastne do Messengeru otázku, aby som vám vedela zodpovedať. Dostali ste študijné materiály, obsah kurzu číslo 3, tak vlastne tam je obsahovo výkaz travovaných osôb, čo si dnes povieme. Prejdeme si nastavenie predpisu, evidenciu, výpočet čeku, prehľad odobratej stravy, evidencia, dotácia, réžie, odosielanie platieb cez internet, načítavanie platieb z výpisov z banky, najčastejšie sa opakujúce chyby a inkasostrávne. To inkasostrávne je vlastne téma. Je to vlastne dokument, ktorý musíte viesť, na základe vyhlášky na základe vyhlášky Ministerstva školstva. Dobre, takže ideme k tomu. Ak ste si pozerali ten dokument, čo sme vám poslali, tak mali ste tam vlastne aj vzorec na výpočet réžie. Sú tam citované aj paragrafy, ako to vlastne funguje s tým výpočtom strávneho. Samozrejme, dosť často sú mi kladené otázky, či každý rodič je povinný platiť réžiu. Ak je rodič v hmotnej núdzi, má právo požiadať zriaďovateľa o odpustenie réžie, ale s tým samozrejme musí súhlasiť zriaďovateľ, nie je to vo vašej kompetencii. Musí podať písomnú žiadosť. Maximálna, dokonca ja som si vyčítala na internete, pretože veľakrát sa ma pýtate aj, ako máte vypočítať, alebo respektíve, aká môže byť výška réžie, tak od 1.7.2023 do 36. platí vlastne na výpočet réžie výška životného minima. Pre plnoletú fyzickú osobu je to 268,88 eur. Ak ide o ďalšiu spoločne posudzovanú plnoletú osobu, je 187,57 a na nezaopatrené dieťa je 122,77 a tam sa potom používa vzorec presne podľa určitého koeficientu a maximálna výška réžie mi vyšla, že by mala byť na nezaopatrené dieťa nejakých 9,20. Viem, že sa stretávate a dokonca konkrétne v Bratislave napríklad majú réžiu až vo výške 16 eur, čiže v tomto prípade pri výške réžie je porušovaný zákon, pretože je to dané zákonom, aká môže byť maximálna výška réžie. A ak potrebujete vypočítať výšku réžie, tak máte tá metodika výpočtu režijných nákladov. Určite sa vás budú pýtať, možno, že aj teraz do konca roka budete mať nejaké, alebo v priebehu budúceho roka. Je to vzorec, ktorý sa bežne používajú ho všetci zriaďovatelia, čiže vlastne máte tam pekne napísané, že aké máte náklady za daný kalendárny rok a túto tabuľku pri metodike vlastne si vypíšete, vyplníte podľa vašich nákladov a podľa toho viete vydeliť a viete zistiť, aká je výška vašej réžie. Dobre, takže teraz poďme podľa toho nášho programu, čiže poďme na to, poďme na nastavenie predpisu, alebo respektíve takto. Ani nie, že nastavenie predpisu, ale ukážem vám hneď, ako sa tvoria, alebo respektíve, ako si vytvoríte nového strávnika, ako si nastavíte u ňoho jednotlivé nastavenia a potom si ukážeme, potom si tak v priebehu tohto povieme aj, ako sa vlastne posúvajú triedy. Tieto sa robia vlastne len raz do roka a to je na začiatku školského roka.
ale aby ste to vedeli a aby ste to mali ako v poznámkach, ako to robiť. Niektorí to viete, pretože už ste si tým prešli, niektorí ste noví, neviete, ako sa to robí, takže aby ste boli v obraze. Čiže máme otvorený základný modul výkaz strávovaných osôb. Teraz máme tu ikonky funkcie, je to základná tabulka, strávnik osobné údaje a potom je tu záložka internet. Táto záložka internet sa používa vtedy, ak využívate prihlasovanie a odhlasovanie cez e-školy. Čiže vlastne týmto ja vás nebudem zaťažovať, lebo zbytočne by som vás doplietla. Čiže pôjdeme si na tú druhú záložku smerom doľava, čiže v strede strávnik osobné údaje. Ak si chcem prijať nového strávnika, možno, že budete prijímať teraz nových strávnikov na základe toho, že sa vám budú hlásiť deti skrze dotácií na základných školách. Takže dávate si strávnik osobné údaje, odomknete si zámok a dáte si nový. Chcete skutočne pridať nového strávnika, dáte, že áno. A teraz sú dve možnosti. Buď pridávate strávnika už do existujúcej triedy, čiže mám nastavenú už existujúcu triedu, ktorú chcem, alebo si vytváram novú triedu. Čiže ak si vytváram novú triedu, zmením názov triedy, napríklad ja ju zmením na takto, na prvú A. Stupeň, keďže to je prvý stupeň základnej školy, mám nastavený stupeň jednotku. Teraz zadám si priezvisko, meno. Viete tu zadať aj ostatné údaje. Hej? Či už chcete názov, banku, od rodiča, aby ste mali vlastne informácie o tom, z akého bankového účtu vám prichádzajú platby. Viete tu zadať adresu, viete variabilný symbol. Čo sa týka variabilných symbolov, ak by ste chceli načítavať platby z internetu, vlastne z banky, z bankového výpisu, to si ukážeme, ako si vlastne viete dať vygenerovať variabilné symboly priamo v programe, alebo potom viete použiť aj, ak používate iný software, napríklad v škole, a majú tam rodičia už zadané nejaké variabilné symboly na platby, tak viete použiť aj tieto variabilné symboly, ale tie si potom musíte vlastne vpísať ručne priamo do výkazu strávovaných osôb. Čiže mám zadané priezvisko, meno a ďalšiu vec, ktorú potrebujem vlastne zadať alebo zadefinovať, je, či chcem, aby sa mi dieťa stravovalo počas celého týždňa, čiže pondelok, útorok, streda, štvrtok, piatok, či bude mať obedy, alebo ak sa stravuje napríklad len útorok, streda, štvrtok, tak pondelok, piatok vypnem a má zafajknuté obedy. Ak to potvrdím, tak ak budem čiarkať deti, alebo respektíve dochádzku, tak mi stále bude robiť len tieto dni, ktoré mám tu označené ako aktívne. Ak mám napríklad materskú školu a mám dieťa od pondelka do piatku, tak musí mať 10. obed olovrant. Toto je prednastavenie, ktoré ja si musím urobiť na to, aby som nemusela pracne potom, ak sa mi náhodou to dieťa má napríklad strávu len útorky, štvrtky, aby som nemusela potom dávať pozor pri vyčiarkávaní na celý mesiac, že mi vlastne niektorý deň unikne a potom na konci mesiaca prídete na to, že je tam problém. Hej? Čiže tu si to zadefinujete, čiže mám celý týždeň vyklikaný, ak mám materskú školu, tak mám aj 10. obed olovrant a teraz idem tam Enter a mám zapísaného strávnika. Idete pridávať ďalšieho strávnika, čiže opäť dáte nový, chcete pridať strávnika, dáte, že áno a opäť pokračujete. Ak je to tá istá trieda, ten istý stupeň, tak si dáte. Hej, a tu už mu napríklad označím útorok a štvrtok a budem mať obedy a dávam Enter. Čiže už mám ďalšieho strávnika, hej, zapísaného. Čiže, a tak znova, čiže pokračujete dovtedy, kým tí strávnici nie sú zapísaní všetci. Čiže stále pridávate nový, hej, za každým razom. Ak už mám vytvorenú danú triedu, zámok si zamknem a idem do časti funkcie. Hej? Čiže tu na strávnikovi osobné údaje, tam zadávate informácie o strávnikovi. Teraz, internet sme si povedali, ideme, samozrejme vieme, že vieme tlačiť všetky údaje, všetky náležitosti, ktoré potrebujeme, to je nám samozrejme známe. Tu je tlačítko import. Ak si na to kliknete, tak tu máte import načítať dochádzku vo formáte CSV. Čiže veľakrát sa nás pýtate, či vie náš program načítavať dochádzku ako výstup z výstupu iného softveru. Ak vám dokážu softveristi v inom softveri vytvoriť export vo formáte CSV, čiže Cyril, Soňa, Viera,
Do nášho programu sa to dá načítať. S nami táto firma komunikovať nechce, asi vie prečo, takže možno, že vy ako vlastne klienti by ste ich vedeli prinútiť k tomu, aby takýto import alebo export vedeli zabezpečiť. Čiže vo formáte CSV. To je import. Čiže ak import znamená načítať a export je, ja posielam preč. Dobre. Potom ďalšie tlačítko máme export. Tu vidíte, čo my vieme exportovať. Vieme exportovať zoznam žiakov, hmotnú núdzu, preplatky, nedoplatky, prehľad za celý rok, odosielanie šekov cez e-mail. Čiže všetky tieto zostavy my vieme z vašej dochádzky, ktorú vy robíte vo výkaze stravovaných osôb, exportovať, aby ste si to vedeli načítať niekam inám, do nejakého iného softveru, alebo ak potrebujete nejaký výstup vo formáte v Exceli alebo takto, tak vlastne toto tu je. Čiže to je export. Máte nejakú tabuľku, potrebujete načítať, tak tu nám máte vytvorený export. Čiže toto je import-export. Samozrejme vieme, že tu nás sa pohybujeme po triedách jednotlivých. Áno, čiže toto je vlastne náš pohyb v triedách. Máme označenie mesiaca, december 2023. Vybraná strava. Táto vybraná strava sa týka hlavne zariadení, ako sú materské školy alebo internátne zariadenia, pretože štandardne asi aj v základnej škole, keďže máte mliečnú 10, tak tam takisto viete vybranú stravu si nastaviť 10 a potom máte obed. Pri materskej škole máte 10, obed, olovrant. Prečo to máme takto rozdelené? Máme to rozdelené preto, lebo väčšina z vás spracováva štatistiky na konci kalendárneho roka a ešte neviem, možno, že ešte niekedy inokedy, ale myslím, že raz alebo dvakrát do roka sa robia štatistiky. Tam je ten štatistický výkaz, myslím, 1701 alebo také nejaké označenie má. Tak vlastne tam načítávate do toho výkazu, mesačného výkazu. Hej? A ak dáte do výkazu, že máte len obedy v materskej škole, tak sa vlastne ukracujete o informáciu z 10. a olovranty. Hej? Čiže preto to je rozdelené, aj čo sa týka výkazu stravovaných osôb, tak aj tamto máme rozdelené na vybranú stravu 10. a olovrant. Ďalšia záložka je skupina. Túto záložku používame vtedy, ak vo výkaze stravovaných osôb program kontroluje normované náklady s predpisom. Samozrejme je nám jasné, alebo respektíve takto, my už vieme, že predpis a normované náklady sa nám musia rovnať. Hej. Ako náhle je tam nejaký problém, tak vlastne kliknutím dvakrát z posledného riadku, kde sú čísla, tu to nevidíte, lebo tu nemám nič, ale poďme do novembra, tu budú nejaké stavy, takže dáme si všetkých strávnikov za radom, aby mi to zoradilo. A keď si dvakrát myškou kliknem do spodného riadku a mám správne vypočítaný predpis a normálne náklady, tak mala by som to mať zobrazené čierno-bielo. Ak to mám takto v červenom, mám problém. To znamená, že mi nesedí to, čo mám tu vo výkaze, s tým, čo mám v normovaných nákladoch a zároveň v mesačnom výkaze. Pretože normované náklady mi načítava odtiaľto a načítava ich sem do normovaných nákladov. Hej? Čiže to má súvis. A ak máte červeným, takto zobrazené, keď si kliknete do spodného riadku, máte problém a treba hľadať chybu, prečo vám to nesedí, lebo to musí sedieť. Hej. Aj keď máte dotované deti, aj keď sú nedotované deti, stále predpis a normované náklady sa musia rovnať. Hej. Ak hľadáme chybu, lebo mi to takto zobrazilo, tak kliknutím si do červene vyznačeného štvorčeka pravým tlačítkom myšky, tak mi ukáže, mi vypíše, ja to neviem síce posunúť, ale skúsim posunúť nižšie. Možno to vidíte, kontrola zo 6.11. strávnik Vlasta Stedy MŠ má chybne zadaný denný poplatok. Čiže znamená to, že mi vypísalo, u ktorého strávnika môže byť chyba. Čiže v takomto prípade idem do výkazu stravovaných osôb, nastavím si učitelia MŠ, pohľadám si čapkovú Vlastu a pozriem sa, aký tu je problém. Hej. Je tam nejaký problém a ja musím tú chybu hľadať. Čiže toto si potom ukážeme, ako sa to odstraňuje, hej, ako hľadáme chybu. Táto skupina, toto tu, nám slúži na to, ak ja potrebujem hľadať. Mám prepočítané všetko, lebo samozrejme je mi jasné, že vy robíte všetko aj
formou tabuliek, prepočítavate si to ručne krížom, krážom a hľadáte chybu. Potom, ak už si neviete dať rady, tak sa ozývate k nám a my hľadáme chyby, alebo respektíve problém, tak klikáme aj na túto skupinu. Čiže ak ja potrebujem vedieť, koľko mám predpis napríklad za prvý stupeň, tak si nastavím voľbu všetky triedy, čiže to je ten prázdny riadok a idem skupina, dám si napríklad prvý stupeň a tu mi zobrazí, koľko som mala odobedovaných obedov za prvý stupeň. A to si viete odkontrolovať potom podľa mesačného výkazu. Čiže mesačný výkaz, ak si dám november, a tu mám, hej, tu mám prvý stupeň 216, 211, 207. Ak si otvorím VSOčko, mám tu mám, vidíte, 221, 215, 240, čiže mám tu niekde problém v týchto číslach. A už viete, že kde hľadáte chybu. Tak sa viete prekliknúť aj na druhý stupeň. Opäť vám ukáže počty strávnikov, opäť si to viete porovnať a viete zistiť, že zhruba v ktorých triedách môžete ten problém hľadať. Hej, kde tá chyba môže byť. Pretože pri tom kvante práce, ktorú máte, tak je samozrejme jasné, že človek robí aj chyby. Hlavne, ak sa ponáhľate, aby ste všetko stihli urobiť tak, aby to všetko bolo v poriadku. Hej. Čiže tu na cez tú skupinu si viete odkontrolovať jednotlivé skupiny svojich strávnikov, čiže tie stupne 1, 2. Ak si spomínate, tak mali sme to označenie aj tu a to isté označenie máme aj v normálnych nákladoch tu. Hej. Čo sa týka ešte normálnych nákladov, tak v normálnych nákladoch musíte mať zadanú sumu výšky vášho finančného pásma. Čiže nie výšku dotácie, ale výšku vášho finančného pásma. Samozrejme vieme, že pri materskej škole, ak mám dotáciu euro 40, tak mám rozdelené a prioritne je odobratie podľa zákona odobratie 10. a obeda. Tak máte dotáciu rozdelenú medzi 10. a obed a Olovran už väčšinou ide na úhradu rodičom. Hej. Čiže 10. a obed. Samozrejme, zo začiatku to bolo, že prioritne je tam obed, ale vsunuli na základe posledného usmernenia, že je tam aj 10. zarátaná. Olovrand ich nezaujíma. Hej. A to isté platí aj pre základnú školu. Hej. Čiže ak mám tu na euro 90 a ja mám dotáciu 2,10, tak 20 centov mi ostáva akoby ten prebytok. To si povieme pri dotácii. Hej. Čiže to je tento denný poplatok. Tu je skupina, ktorú kontrolujeme. Ďalšie ikonka funkcie. Tu máme kopírovanie. Toto kopírovanie samozrejme viete, že nám slúži na kopírovanie strávnikov z mesiaca do mesiaca. Jednu vec, ktorú si musíte pri kopírovaní strávnikov uvedomiť, je tá, že ak vy si prekopírujete strávnikov, dajme tomu 15. alebo 20. dajme tomu v decembri, alebo v novembri ste si prekopírovali do decembra, ale vy v skutočnosti ste ešte november uzavretý nemali, pretože ešte nám tam ostávalo nejakých 10 dní do konca novembra. Vy ste ešte nejakú prácu vlastne v tom mesiaci november vykonávali, ale skopírované ste to mali už k aktuálnemu dňu. Čiže ak ja by som, 15. novembra kopírovala strávnikov do decembra, všetky zostatky, ktoré mám, či už sa týkajú dotácie, alebo pri materskej škole nie dotácie, mi kopíruje k danému dňu, čiže k 15.11. Ak by som urobila napríklad kopírovanie dnes, 13.12. do januára, ono mi skopíruje zostatky, ktoré mám k dnešnému dňu. Takže ja si musím uvedomiť, keď sa našla chyba a nevieme presne, v ktorom mesiaci môžem opraviť chybu vo VS aj dozadu, takto musíte si uvedomiť jednu vec. Vy ako náhle opravujete chyby v dochádzke a opravujete ich spätne, tým pádom sa vám mení aj uzávierka, ktorú ste odovzdali. Neviem, čo konkrétne odovzdávate vašej ekonómke. Hej? A tým, že opravíte uzávierku, musíte si uvedomiť to, že ona každé 3 mesiace vlastne uzatvára účtovnú knihu. Čiže ona by musela spätne otvoriť účtovnú knihu a musela by posielať zriaďovateľ alebo niekde na nejaký úrad vlastne tú opravenú uzávierku. Čiže to sa musíte opýtať vašej účtovničky. Samozrejme dá sa to, pretože u nás v programe sa databáza nezatvára. Vy viete, ja môžem v decembri opravovať chybu aj v januári 2023. Čiže u nás sa databáza nezamýka. Hej. Len vravím, uvedomiť si musíte to, že ako náhle opravíte niečo,
tú opravenú chybu, alebo ten opravený konečný zostatok, musíte potom spätne prekopírovať späť do aktuálneho mesiaca. Čiže ak máte príklad, máte chybu napríklad v máji alebo v apríli, tak musíte si byť vedomá toho, alebo vedomí toho, že ak ju opravíte napríklad v máji, musíte opraviť aj júl, august, september, október, november, december, čiže 7 mesiacov dozadu. Ak ste objavili chybu a proste zatiaľ vás na to nikto neupozornil, viete o nej len vy, teraz máte jedinečnú šancu pri kopírovaní straníkov do januára nastaviť si ten zostatok, alebo respektíve ten počiatočný stav v januári, tak, aby vám sedel na konečný stav z decembra vašej ekonomky. Toto je teraz fakt jedinečná príležitosť, ako si sadnúť k upratanému stolu. Čiže ak odovzdáte uzávierku za december ekonomke, ešte v mesiaci január, kým ho neuzatvoríme, môžete robiť úpravy vlastne v tých počiatočných stavoch v januári. To znamená, že ak odovzdáte uzávierku, len si odsúhlaste s ekonomkou, lebo ona pri vašom účtovaní by vám mala vedieť povedať podľa zostatkov, aké vy jej odovzdáte, aké tam máte, koľko jej vychádzajú preplatky a koľko nedoplatky, a len si to odsúhlaste vlastne vo vašej dochádzke, vo vašom výkaze, či vám to sedí alebo nie. Sú zariadenia, ktoré majú, proste je neuveriteľný chaos a bordel, hej. Nehovoriac o tom, ak sa robí tá duplicitná evidencia, že robíte v dvoch dochádzkach. Netuším, ako majú naprogramované zapisovanie platieb a načítavanie platieb, respektíve rozdeľovanie platieb v iných softveroch. U nás máte rozdelené samostatne strávne, samostatne réžiu a samozrejme samostatne dotáciu. Čo sa týka ostatných softverov, ja tam netuším, ale mám skúsenosti, veľakrát pracujem s vedúcimi jedálni a pri načítavaní im to tam nesedí. Neviem prečo, neviem z akého dôvodu. Hej. Čiže môžete si to opraviť, ale neručím, aký budete mať výsledok do konca decembra. Hej. Dobre, takže čo sa týka kopírovania, hej, vieme to. Hlavne sa to týka teraz. Je koniec roka. Predpokladám, že ste aktívni aj na našej stránke Varíme v jedálni. Dnes som tam pridala príspevok, čo sa týka kopírovania. Nerozumiem, prečo sa tak ponáhľate, alebo ponáhľajú vedúce dopredu a snažia sa. Je vlastne ešte, dnes je 13. je ešte 18 dní do konca decembra. Niektorí máte prevádzku aj počas prázdnin, niektorí vlastne končíte na budúci týždeň 21. A už vlastne sa teraz kopírujú sklady, robia sa jedálne lístky, kopírujú sa strávnici a tak ďalej a tak ďalej. Ja v tom problém nevidím, ale problém bude v januári, pretože v tej rýchlosti prechodu, ktorý sa vlastne udeje v januári, zabudnete na to, ku ktorému dňu ste kopírovali a nebudú vám sedieť zostatky. Väčšinou je to tak, že na to, že nám nesedia zostatky, či už pri kopírovaní zo skladu vykastrovaných osôb, pretože ostatné veci nás nezaujímajú. Hej, jedálny lístok, tam, ak sa vyskytne nejaká chyba, tak to nie je problém opraviť, ale nám ide o účtovné veci, čiže sklad a vykastrovaných osôb. Zabudne sa na to, kedy to bolo kopírované, aké tam sú zostatky, ale pri robení uzávierky v januári prídeme na to, že hop, moment, ale nesedia počiatočné stavy. Čiže ak kopírujete už teraz, musíte si uvedomiť s plným vedomím a zodpovednosťou, že kopírujem zostatky k danému dňu. Čiže ak ja skopírujem, či už dnes, alebo na budúci týždeň 21. strávnikov do januára, skopíruje mi to so zostatkami, ktoré mám. Čiže ak vy budete robiť akúkoľvek úpravu ešte v decembri 2023, musíte nanovo urobiť to kopírovanie. Ale týka sa to aj bežného mesiaca, čiže akéhokoľvek mesiaca ja od januára do decembra. Čiže ak ja kopírujem, fakt, uvedomte si to, že môžete ešte prijímať platby, prichádzajú vám napríklad dotácie na účty a tak ďalej a tak ďalej. Vždy, keď robíte úpravu, vždy ju robte tak, že musíte aj kopírovať nanovo. Hej? To, že vy máte deti vyčiarkané, alebo neviem čo urobené, ono sa to neprepíše. Robí sa vždy len to, že ten údaj, ktorý bol skopírovaný, alebo respektíve upravený, tak sa vám prekopíruje. Na čo musíte dávať ešte veľký pozor? Budete vrácať preplatky, alebo poodhlasovali sa vám strávnici, budete na konci mesiaca, v decembri budete vraciať preplatky vlastne rodičom. Vy keď vrátite preplatok rodičovi v decembri a urobíte zápis v mesiaci december,
tu na do vráteného, že ste mu tie peniaze vrátili, a máte konečný stav nulový a strávnik sa vám z obeda odhlásil, nemôžete ho vymazať v decembri. Môžete takýto zápis alebo túto zmenu urobiť až v mesiaci január, pretože on v decembri ešte, tam ste mali účtovný pohyb. Čiže vždy sa to robí mesiac, ako keby tieto úpravy a mazanie strávnikov vždy mesiac dozadu. Hej? Čiže to je kopírovanie strávnikov. Máme tu zámok. Tento zámok nám slúži na to, aby v prípade, že máte otvorenú kanceláriu alebo máte na nejakom priestranstve vlastne uložený váš počítač a nechcete, aby vám niekto ten počítač do toho počítača šahal, pretože už sme mali aj takéto prípady, že robili kadejaké čachre, machre, keď tam vedúca nebola, tak vlastne cez tento zámok si viete zamknúť. Hej, a už tu na ne urobí nikto žiaden pohyb. Hej, pracovná plocha je zamknutá. Čiže týmto zámkom si pracovnú plochu zamknete. Čo sa týka tejto lupy, táto nám slúži na to, aby sme si našli napríklad nejakého strávnika. Zapisujete strávne. Príde vám vlastne úhrada strávneho, príde vám výpis banky a aby ste sa nemuseli preklikávať v jednotlivých triedách, tak kliknete na to tlačítko hľadať. Samozrejme, vieme, že aktívne tlačítko je oranžové a nastavím si voľbu všetkých tried a teraz dám si vyhľadať strávnika. Zastane mi tam, kde mám, hej? Gašparíková, čiže našlo mi strávnika s mojím menom, s týmto menom, hej? Čiže ešte raz zopakujem, aby ste videli. Potrebujete zapísať platby, máte bežne takto zobrazený výkaz strávaných osôb, chcete si vyhľadať daného strávnika, máte jeho meno, kliknite na hľadať a tu zapíšete hľadaný výraz. A ono vám nájde strávnika, ktorého meno hľadáte, hej? Čiže to je tá lupa. Tu máme samozrejme naše tlačítko s 10 miestami. Poviete si, že toto tlačítko v výkaze strávaných osôb nie je potrebné. Verte, že je, pretože ak sa zapisujú platby, niekedy sa stane, že na klávesnici nedopatrením sa preťukne medzi dve tlačítka a zapíše sa platba ako keby na 3 desatiných miestach. A nesedí potom zaplatené. Hej. Ak je na 3 desatiné miesta, čiže ja ak to otvorím, tu by mala byť 0. Môže sa stať, že ja tu napíšem napríklad, ja neviem, 25,654, takto. My to reálne vidíme tak, 6,5. Ale vidíte, už sa mi zmenil konečný stav. Čiže už to nie je to číslo, ktoré ja mám mať podľa toho, koľko platieb som prijala, alebo respektíve, aké sú moje tržby. Hej. V takomto prípade potom kliknem si na 3 desatiné miesta a samozrejme tú štvorku musím potom dať preč takto. Hej. Ukážem vám, ako načiarkate celú triedu naraz. Čiže pôjdeme k tomu. Ešte prenos počty strávnikov. Vy ste sa, myslím, že aj pýtali, hej, čiže prenášať počty strávnikov do mesačného výkazu a do normálnych nákladov, na to nám slúži táto časť. Čiže ak mám zafajknuté normované náklady mesačný výkaz, automaticky mi program prenáša do normovaných nákladov, čiže do tejto tabulky normované náklady, tu na, ako aj do mesačného výkazu. No, kde ho mám ten mesačný výkaz? Tu je, hej? Aj tu mám počty strávnikov. Samozrejme, musíme si uvedomiť, že keď dáme preniesť počty strávnikov, pretože chceme vynormovať normovací hárok a odpísať zo skladu, urobíme prenos do mesačného výkazu raz a potom musíme urobiť prenos ešte raz, keď vlastne odpíšeme všetko zo skladu, aby nám program reálne preniesol zostatky, alebo respektíve skutočné odpísané suroviny zo skladu. Hej? A klikám si buď na aktuálny deň, čiže ak sa prekliknem do decembra, čiže aktuálny deň 13., alebo potom môžem celý mesiac. Zvyčajne robíme, ak nesedia normálne náklady, a hľadáme chybu, alebo nesedia nám skutočné náklady, to sa už potom porovnáva s obratovou súpiskou, tak robíme len jednu jedinú vec a to je to, že klikneme ešte raz na december a on nám preniesie počty všetkých strávnikov za daný mesiac. Hej. Čiže tu mám, ak sa prekliknem na 14., tu sa mi menia tlačítka, hej, za ktorý deň chcem urobiť prenos. Ak chcem mesiac, tak klikám na mesiac. Hej. Máme tu list číslo 1, čiže prenáša nám na list číslo 1, máme list číslo 2, preniesie nám list na list číslo 2. Hej. Do mesačného výkazu, myslím. Dobre, a teraz poďme na to. Tu ste mi položili otázku. Ideme na tú ďalšiu časť, čiže na tieto tlačítka. Toto nám tu je zrejme jasné.
lebo toto bola taká rýchlovka, toto asi aj všetci poznáte. Takže teraz sa presunieme na tú spodnú lištu, čiže strávnik, štátna dotácia, réžia a ostatné moduly. Ideme strávne. Pýtali ste sa, ako načiarkate celú triedu naraz. Nastavíte si danú triedu a teraz kliknutím pravým tlačítkom myšky na šipku smerom doprava. Nie tú hornú, ani nie tú dolnú, ale pri mene. Čiže nastavím sa na priezvisko, kliknem pravým tlačítkom myšky. Ešte raz, hej. Nastavím sa na priezvisko, pravé tlačítko myšky, vyznačiť celý mesiac vo zvolenej triede. Dám, že áno, tak a už mi urobilo. Ak si pamätáte, keď som prijímala tohto strávnika, tak som mu nastavila, že má obedy len utorky a štvrtky. Pozrite sa, ako mi to načiarkalo sám program. Hej. Čiže to nastavenie odobratej stravy v týždni má svoj význam, pretože vám to ušetrí kopec roboty. Hej. Čiže automaticky, keď dám to pravým tlačítkom myšky, vyznačiť celú triedu vo zvolenej triede, urobíme. Ak chcem zmazať vybranú stravu za celý mesiac zo zvoleného strávnika, kliknem na prvú voľbu, dám, že áno, zmaže mi len daného strávnika. Ak kliknem na voľbu, zmazať vybranú stravu, dám, že takto, vymaže mi celú triedu. Hej. Nikdy nemášte triedu Ctrl F8, pretože vymažete si komplet celú triedu, aj s čiarkami, so všetkými informáciami. Hej. Čiže nie. Ak chcem zmazať strávnika, lebo mi odišiel ten strávnik a už mi chodiť nebude, kliknete na daného strávnika a na klávesnici Ctrl Delete. Hej, Ctrl Delete vymaže vám daného konkrétneho strávnika. To mazanie tried cez Ctrl F8 sa robí vždy na konci, alebo respektíve na začiatku školského roka, keď si vytvárate triedy a tam proste potrebujete zmazať celé triedy, tak vtedy sa to používa. Ale ak mážete konkrétneho strávnika, nikdy to nerobte tak, že urobíte len toto. Hej? Pretože keď vy si ani neuvedomujete, ale podľa tejto vybranej stravy my máme daného stravníka napísané 2, 4 v 6 voľbách. Čiže raňajky, 10. obed. Hej? A vy keď ho vymážete napríklad pri obede, on vám ostane v ostatných druhoch stravy, čiže od raňajok až po stravu 1, okrem obeda. Hej? V obede ho nenájdete. Ale so zostatkom, ktorý má, vám bude figurovať stále vo výkaze. Čiže ak chcete mázať strávnika, vždy kliknutím na strávnika Ctrl Delete. Takže ešte sa vrátime k čiarkaniu. Dám si vyznačiť vo zvolenej triede. Načiarkate si strávnikov. A teraz potrebujete, viete, že 21. až 29. nevaríte, lebo sú prázdniny. Stačí kliknúť tu, do prvého riadku. Na 21. chcete zmazať, dáte, že áno. Ale musíte mať vyčiarkané. Lebo ako náhle tu nie je čiarka a vy kliknete na dátum, tak on vám tie čiarky spraví. Čiže on vždy urobí ten opak, čo tam máte. Čiže kliknem tam, kde mám vyčiarkané, dám zmazať a máže vám všetkých strávnikov za daný konkrétny deň. Čiže takto si viete upraviť strávnikov v dochádzke. Hej? Takto. Takže, a ty máte poznačené, vieme, že máme len 15 pracovných dní v mesiaci december. Hej? Čiže pravým tlačítkom myšky na šípku a klik do priezviska. Tak si vyznačíte. Potom viete, že čiarky viete robiť aj medzerníkom alebo klikať myškou. Hej? Aj takto viete robiť čiarky. Ďalšia možnosť, čo sa týka evidencie strávnikov, je, ak máte napríklad akcie. Hej? A viete, že na tú danú akciu vám prídu do školy alebo do škôlky, ale väčšinou sa to organizuje v školách, vám príde, dajme tomu, 50 ľudí. Aby ste, aj vy neviete ten menný zoznam, len vám je nahlásené, že máte akciu 50 ľudí, potrebujete pre nich stravu. A viete, že napríklad vám povedia, že majú strávnu jednotku 2,70. Čiže znamená to, že vy si urobíte len jednu jedinú vec a to je tak. Strávnik osobné údaje, odomknem zámok, dám nový. Chcete strávnika? Dám, že áno. Ja si tu napíšem trieda akcia. Dám si, závisí od toho, či to budú deti alebo dospeláci, čiže podľa toho necháte stupeň. A teraz si napíšete akcia, ja neviem, 20.12.2023. A mám to tu. Hej. Zamknem zámok, funkciu, čiže mám na akciu. A teraz mám 2,70 strávnu jednotku. Do denného poplatku si napíšem 2,70, lebo za toľko im pripravujem strávu. A teraz viem, že budú mať len 20.12. Čiže urobím čiarku
20.12. a viem, že mám 50 tých obedov. Tu ako mám hore jednotku, tu si kliknem a napíšem 50. A pozrite sa, on mi automaticky zobral jednu čiarku za 50 obedov, čiže mi rovno vypočítal aj predpis. Hej? Takže ak máte akcie, alebo máte nejaké olympiády, alebo neviem čo podobné, tak takýmto spôsobom si viete vytvoriť aj triedu akcia. Hej? A nemusíte fakt vypisovať menný zoznam, alebo napríklad máte, ja neviem, pionierský tábor a máte v lete, hej? Alebo počas prázdnin jarných máte, ja neviem, nejaké aktivity, tak takýmto spôsobom si viete vlastne vytvoriť strávnika a cez jednu čiarku na určitý počet strávnikov vlastne hneď vypočítať normálne náklady, alebo respektíve predpis. Tu máme strávne. Samozrejme, my vieme, že máme teraz veľmi veľký myšmaš medzi strávnikmi, pretože máme strávnikov platiacich a máme strávnikov dotovaných. Väčšinou v materských školách sú to strávnici aj, čiže máme peniaze aj od rodičov, čiže strávne od strávnika, ale máme peniaze aj z dotácie. Čo sa týka základných škôl, aj tam máme prípady, že sú školy, kde sú dotované všetky obedy, ale máme aj strávnikov, ktorí odmietli dotáciu, alebo respektíve nebola nám doručená návratka, že tým pádom títo rodičia si platia strávne sami. Takže presunuli sme sa do druhej časti tabulky, čiže strávnik prehľad odobratej stravy. Čo si v tejto časti tabulky my nastavujeme? Aby nám to správne počítalo, prenášalo a vypočítavalo konečný stav. Takže poďme na to. Ako prvé si nastavujeme denný poplatok. Ak máme materskú školu, máme tu aj materskú školu, máme materskú školu. Pri materskej škole si nastavujeme samostatne 10, 0,55. Čiže nastavím si vybraná strava 10, dávam si výšku môjho finančného pásma, čiže ak je to 0,55. Lebo, dobre, počkajte, ja to urobím tak, aby ste videli, lebo vymažem túto jednu triedu, ako to urobiť zrýchlene. Hej, dobre. Takže mám denný poplatok 0,55, čiže mám urobený zoznam, idem zapísať denné poplatky 0,55, napíšem u prvého strávnika, kliknem na DP, a mám tu denný poplatok za december. Prepáčte, lebo niekto mi tu zvoní. Dobre, takže nič pre mňa. Už idem naspäť k vám. Čiže pri materskej škole 10. vybraná strava. Nastavujeme si vybranú stravu 10. Denný poplatok je 0,55. Idem do obeda. Tu mám denný poplatok €30, čiže napíšem €30. Dám si denný poplatok €30, dám, že áno, zmením a idem vybraná strava je olovrant a pri olovrante takisto. Hej, ale samozrejme, vy viete, aké máte finančné pásmo. Toto je, myslím, že to najvyššie, to 5. finančné pásmo. Hej. Teraz, to je materská škola. Čiže rozdielujem si tú platbu na 3-krát. Čo sa týka základnej školy, ešte takto, pri materskej škole. Dobre, poďme na dotované. Teraz. Čiže viem, že viete, že tam máte prípravkárov, ktorí majú nárok na dotáciu. Už sme si povedali, že tam je vlastne 10. a obed je povinnosť odobrať. Olovrant si platia rodičia sami, olovranty nikto nerieši. Takže, čo sa týka materskej školy, ideme štátnu dotáciu a teraz, konkrétne v tomto prípade, máme 10, 55 centov. To sme videli, hej, denný poplatok. A viem, že dotáciu mám €40. Čiže denný poplatok mám 0,55, 10 centov mi ide z dotácie a 45 centov mi platí rodič. Čiže to, čo mi platí rodič, do denného poplatku zadávam rodičovi. Strávnik. Takto to musíte mať nastavené. Ide o to, aby vy ste vedeli, koľko vám má rodič platiť. Nemôžem tu dať 0,55 do štátneho rozpočtu. Hej? A denný poplatok, ak by som rozdelila denný poplatok na tieto 3 časti, pretože toto je len evidenčný stĺpec, toto nám slúži len na evidenciu, k tomu sa dostaneme v rámci dotácie. Čiže ak ja mám napríklad u zamestnancov rozdelené strávnik, sociálny fond, štátny rozpočet, lebo mi ešte prispieva zamestnávateľ nejakou inou čiastkou, tak tieto 3 sumy mi musia do stĺpčeka spolu dávať výšku
môjho finančného pásma. Teraz, tu máme 10. Ideme do obeda. Ak máte finančné pásmo, kde máte, ja neviem, olovrant 40 centov, hej? Čiže vrátim sa, ak máte, či vlastne 10. je 40 centov. Čiže tu bude mať u strávnika takto 0 a v štátnom rozpočte bude mať 0,40. Takto, hej? Tu mám. A potom v obede, tu v dotácii bude mať takto. 1 euro. Ale pri dotácii musím dávať ešte jeden veľký pozor pri dotovaných deťoch, a to sa týka aj základnej a materskej školy, a to je to, že ak vám nezostáva z dotácie nič, týka sa to, teraz hovorím o materských školách, nie o základných, tak v takomto prípade do stĺpčeka ŽD musíte zapísať 0. Je to preto, aby pri tejto rekapitulácii, ak ja kliknem na rekapituláciu štátnej dotácie, aby mi vlastne započítalo všetky deti, ktoré sú dotované do tejto rekapitulácie a vyhodilo mi konečný stav. Hej, čiže počiatočný stav a konečný stav dotácií. Čiže ešte raz, ak mám dotáciu, tak musí mať, lebo pri materskej škole tam nie je žiaden prebytok, tam to nezostáva, tam to nejak takto nastavili, že tam zvyšok nie je, pretože aj ak vám ostane, že máte to finančné pásmo nejak tak, že vám ostáva, ak zadáte 10. obed a ešte vám ostáva nejaký zvýšok z tej dotácie euro 40, tak taký často viete takisto ešte dať do olovrantu. Hej? Ale mne sa mári, že v materskej škole to nevychádza. Hej? Takže tu v stĺpci ŽD pri obede, nie pri o 10. a pri olovrante, ale len pri obede máte ŽDčko. Hej? Takže ešte raz, tu ja to opravím, čiže tu mi rodič platí 45 centov, lebo som v 5. finančnom pásme. Tu mi ide z dotácie štátny rozpočet 10 centov a do obeda mi ide euro 30. Teraz, prečo sa rozdielilo tak, ako sa to rozdelilo? Pretože ak si pozriete zákon 544 o dotáciách, tam to máte napísané jasne. Prioritne sa dotácia poskytuje na obed. Čiže obed je ten stred a 10. vlastne len ako keby nám tam prilepili, aby nám lebo nemá význam dávať dotované obedy pre materskú školu, kde by rodičia si platili aj 10. aj olovrant, aj keď vidíte, že niekde si to platia. Hej. Fakt závisí od výšky finančného pásma. Ale vždy ako prvé dávame obed a až potom dávame vlastne 10. a olovrant nám vychádza tak, ako nám vychádza. Čiže to je materská škola. Vyzerá, že všetkým je všetko jasné. Teraz idem do základnej školy. Pri základnej škole tu máme napríklad príklad, kde tento žiak buď neodovzdal, alebo odmietol dotáciu. V takomto prípade si platí obedy strávnik sám, čiže v dennom poplatku mám euro 90, výšku finančného pásma uvedenú v stĺpci strávnik. Všetci tí ostatní, ktorí majú nárok na dotáciu, majú euro 90 v štátnom rozpočte. Tu, keď si pozriete, tak táto pani vedúca, alebo konkrétne v tejto databáze je chyba ako svet, pretože toto by malo byť prázdne, toto je taktiež prázdne. Hej? Čiže tí, ktorí nemajú dotáciu, nenárokujú si na dotáciu, tí musia mať štátny rozpočet a ŽDčko prázdne. Pretože ak ja tu zapíšem nejaký číselný údaj, aj keď napíšem 0, tak tieto deti mi bude rátať do dotácie. A ja to nechcem. Hej? Čiže takto musíte mať ŠR a ak máte zostatok z dotácie, čiže to, čo vám ostáva, ako keby prebytok. Tento stĺpec fakt je len evidenčný, aby vy ste mali prehľad, aj keď viem, že je tam veľký problém s tými peniazmi, pretože niekde s tým problém nemajú, pretože máte všetky peniaze a niekde s tým problém majú, pretože tie peniaze sa strácajú niekde v nejakej bezodnej diere. Hej? Ale vy musíte evidovať celú výšku dotácie. Pretože keď vám prídu na kontrolu z úradu práce, čo sa zatiaľ ešte nestalo, ale čert nikdy nespí, tak vy vždycky viete vykázať, aký bol predpis, čo sa týka štátneho rozpočtu, hej, čiže tu nemám tu načiarkané, ale urobím čiarky, aby sme tu mali načiarkané, lebo robím december, aby sme sa tu nebavili v imaginárnych, čiže vyznačiť vo zvolenej triede, dám, že áno, odčiarkam si dni, kedy už nebudeme variť,
Takto urobím to rýchlo. Môžete sledovať, ako rýchlo dokážem vlastne si urobiť dochádzku. Trvá mi to pár sekúnd, možno minútu. Hej. Čiže mám reálne vyčiarkanú túto danú triedu. Bavili sme sa o štátnej dotácii, čiže úplne vzadu mám predpis pre štátny rozpočet, čiže viem, že konkrétne v tejto triede mám pri plnom mesiaci čerpanie 680,30 a 71,40 mi ostáva. To sú tie peniaze, ktoré sú vaše. Hej? Ktoré by mali byť prioritne použité na doplnok k obedu, ale ak máte takú výšku finančného pásma, kde už máte pocit, že sledované odporúčané výživové dávky sú maximálne naplnené a už fakt nie je čo dať tým deťom, tak v taký čas viete tieto peniaze použiť vlastne na režijné náklady. Ale opäť myslím si, že to máte aj tu v tom študijnom materiáli, lebo stále dookola sa ma to niekto pýta. Je to tu napísané, na čo sa môžu tie peniaze použiť, hej, tá dotácia. Nesmie sa to použiť na žiadne mzdové náklady ani úhradu energií, ale na vybavenie kuchyne. A samozrejme je tam presne zadefinované, že nesmú to byť kapitálové výdavky, čiže do výšky 1 700 eur. Dokonca je tam aj poznámka, že ak chcete kúpiť nejaké väčšie strojno-technologické vybavenie a je to do tej sumy tých 1 700 eur, môžete požiadať zriaďovateľa o povolenie, on vám dá súhlas s tým, že môžete kúpiť vlastne to väčšie zariadenie za tento zvyšok peňazí, ak vám to z toho vychádza, a viete si to kúpiť. Teraz naposledy to bolo, jedna pani vedúca si kupovala do kuchyne šoker. Čiže znamená to, lebo viete, že podľa novej vyhlášky ministerstva zdravotníctva k HACCPku, ak máte šoker, tak môžete aj zvyšky mäsa mráziť. Ale nemôžete to robiť v mrazničke, ale musí byť samostatné zariadenie, ktoré sa volá šoker. Hej? Tak len to tak okrajovo, aby ste vedeli. Hej? Čiže tu vidím tú evidenciu. A opäť, aj to HDčko je pre mňa len evidenčné. Hej? To už potom, čo sa týka toho zvyšku peňazí, ako s ním nakladať, respektíve ako ho evidovať, to si ukážeme na budúci týždeň v útorok, ako ho evidujeme v peňažnom denníku. Hej? Čiže tu máme tú dotáciu. Vždy, tak ako som vám vravela, ten denný poplatok musí byť v stĺpci spolu to, aká je výška vášho finančného pásma. Čiže takto je zapísaná správne dotácia pri základnej škole. Prvý stupeň a samozrejme druhý stupeň je to isté. Hej? Čiže 210 finančné pásmo a opäť tu vidím problém. Hej? Takto. Tak. Tu mám taktiež, toto ide preč. Tu vidíte názorný príklad toho, ako sa to nemá robiť. Čiže ja tu vidím. Hej? Tu napríklad mi chýba 0,20. Ja toto dopisujem ručne, ale keby ste chceli, že máte celú triedu a chcete to takto rozdeliť, tak len napíšete u prvého a kliknite na shadow, ono to vlastne zapíše. Hej? Takže to je vlastne rozdelenie denného poplatku. Čo sa týka ešte strávneho, ja sa vrátim, čo je ešte veľmi dôležité a zvykne vám robiť problém, že vám neprenáša správne strávnikov z výkazu stravovaných osôb do normálnych nákladov alebo do mesačného výkazu. Je to väčšinou vtedy, keď nie sú správne označené stupne. Hej, to je vlastne, kliknete si na túto dvojšípku a tu v tomto stĺpci. Hej, tu máte stupeň. A tu takisto pravé tlačítko myšky, počkajte. Čiže máme tu, dvakrát kliknem s myškou pod stupeň, tak, kliknem na dvojku, dám stupeň a zapíšem vám všetkých strávnikov rovnako. Musí to byť stále stupeň označený s bodkou. Lebo niekedy, a opäť, aby mi to prenášalo správne, mám tú dvojku v normovaných nákladoch, čiže tento stĺpec stupeň má súvis s týmto zeleným a v normovacom hárku to má súvis s tým. Čiže on vie, keď ja som si to označila dvojkou, že vlastne vám preniesie počty strávnikov do stĺpca, kde máte označenú dvojku s bodkou. Hej? Čiže toto má taktiež súvis. Už keď som sa preklikla do tejto časti, do tej dvojšípky, tak keď ste si všimli, tak vlastne strávnikový osobné údaje sme sa bavili o variabilných symboloch. To je vlastne tento stĺpec, variabilný symbol. Tu keď si kliknem na VS-ko,
On sa ma opýta, či chcem, aby mi vytvoril rovnaké variabilné symboly alebo rôzne variabilné symboly. A kliknem, že rôzne, tak každému jednému strávnikovi zapíše rôzny variabilný symbol. Hej. Tieto variabilné symboly vám slúžia na to, aby ste, ak budete chcieť využívať funkciu načítavanie platieb z internetu, hej, vlastne z výpisu, z elektronického výpisu, tak na základe tohto variabilného symbolu on vám bude vedieť priradiť platby. Čiže tým pádom, samozrejme, to je presne to isté, ako keď platíte akékoľvek faktúry, tak dôležitý je variabilný symbol, tak aj pri týchto platbách ten variabilný symbol. Ak však máte variabilné symboly už vygenerované niekde inde a nechcete rodiča zase zahlcovať nejakými ďalšími číslami, tak viete tu na tomto stĺpčeku variabilný symbol urobiť zápis aj vlastne variabilné symboly si zadať. Ďalšiu vec, ktorú tu môžete kontrolovať, tu vidíte, tu komplet viete vyplniť celú tabuľku. Táto tabuľka vám slúži aj na to, aby ste si vyplnili vlastne e-mailové adresy, aby ste mohli odosielať platby rodičom nie šekom alebo nejakými inými spôsobmi, ale viete to vlastne odosielať aj e-mailom a toto si tiež ukážeme. Je tu aj stĺpček zaplatené. Tento stĺpec zaplatené, Z-ko, nám slúži na to, že ak napríklad sú zariadenia, ktoré majú čipový systém a mám rodiča, ktorý vám nezaplatí napríklad réžiu a neviete ho dostať toho žiaka k sebe alebo toho rodiča, alebo proste potrebujete s ním komunikovať a on vás natrvalo ignoruje, tak stačí, ak mu tu nadáte fajočku a tým pádom on, ak má čipový systém, máte náš čipový systém, on príde k čítačke, dá si načítať čipový kľúč, tak vlastne ho zablokuje, lebo ho nepustí na obed. A v taký čas už vám dajú avízo, že halo, tu je, môžeme si to s ním poriešiť. Hej, čiže tu je ten stĺpec zaplatené. Keď chcete kontrolu zaplateného. Tieto čísla, to sú čipové kľúče, tí, ktorí nemáte čipový systém, tým vás zaťažovať nebudem. Tí, ktorí máte, viete, že tu sa vlastne zapisujú identifikačné údaje čipového kľúča. Hej. Dobre, takže tu stupne sme si povedali, denný poplatok sme si povedali. Teraz, čo sa týka počiatočného stavu a konečného stavu. Máme tu, konkrétne tu vidíte, je tu výstražný trojuholník. Tento výstražný trojuholník, on neznamená nič iné, len to, že vás upozorňuje na veľmi dôležitú vec. A to, že to, čo som vám vravela na začiatku, že prekopírujem si strávnikov k dnešnému dňu, áno, robím si ešte nejaké úpravy v programe, v dochádzke, neprekopírujem si po tých úpravách znova do aktuálneho mesiaca tieto opravené zostatky, tak on mi vypíše, že nesedí mi tento počiatočný stav, tu na čo mám, s konečným stavom, čo mám tu. Hej? On ma na to upozorňuje. Ono to nie je nič, čo niekoho to rozčuluje. Hej? Niekto si povie, ako nedá mu to spávať a proste jednoducho dovtedy hľadá chybu, kým ju nenájde. Hej? Ale niektorí sú takí, že to vlastne odignorujú, čiže ten výstražný trojuholník je len informačný. Hej? Čiže tento počiatočný stav v decembri sa vám musí rovnať s konečným stavom z novembra. Na to, aby nám sedeli konečné stavy v decembri, lebo viete veľmi dobre, že niektorí rodičia si dávajú veľmi záležať na tom, aby si kontrolovali vlastne tie zostatky, keď im posielate platby. Samozrejme, čo sa týka úhrad teraz pri dotovaných deťoch pri základných školách, tak tam to nehrozí, ale aj tam už som sa stretla s tým, že chcú vedieť rodičia, ale napríklad pri materských školách. Alebo nevieme, dokedy budú fungovať dotácie. Ak sa vrátime naspäť k pôvodnému financovaniu obedov, tak vlastne budú si rodičia vlastne dávať pozor na peniaze. Hej? Čiže to nám stále musí sedieť. Na to, ako sa dostaneme ku konečnému stavu strávnika, tu nám máme napríklad konečný stav spolu, konečný stav strávnik a konečný stav spolu. Konečný stav strávnik je to, čo má strávnik, čiže to, čo je strávnikové. Hej, 211,55, 211,55, 30,90, 39,10. Konečný stav spolu, to je, prosím pekne, aj s dotáciou. Čiže ak si presuniem konečný stav tu, takže mám tu, hej, toto je strávnikové. Čakajte, lebo mi to skáče. Toto je strávnikové. Tu máme minus 35,70 dotáciu, takže mám toto minus toto nám dáva toto. Hej, ten konečný stav spolu. A keď sa preklikne do strávneho, tak to je presne tento stĺpec. Tento stĺpec NNV, to je neúčasť na vyučovaní. Túto neúčasť na vyučovaní označujete pri deťoch, ktoré neboli odhlásené z obeda. Počkajte, musím nájsť tú triedu, kde som to čiarkala.
A tu je to. Čiže ak vy zistíte, že ten žiak, väčšinou, ak nemáte čipové systémy a máte len evidenciu cez nejaké lístky, alebo neviem akým spôsobom, tak si vlastne označujete, neviem ako, že to dieťa nebolo na obede. Sú školy, ktoré to riešia, sú školy, ktoré to neriešia. Hlavne pri čipových systémoch sa to rieši, čiže vy ak vidíte, že ten obed nie je odobratý, nie je zobrazený na červeno, tak tomuto žiakovi potom musíte označiť tento obed ako keby neodobratý, čiže nemá nárok na dotáciu. Lebo viete, že podmienkou dotácie je nielen účasť na vyučovaní, ale aj odobratie obeda. Ak chcem ukázať alebo respektíve označiť strávnika ako, že ten obed neodobral, tak na klávesnici dám CTRL-Q. A v takomto prípade vám zobrazí to okienko do ružova, hej? A automaticky vám to zobrazí aj tu v tejto tabulke, čiže jeden obed. Čiže dotáciu mu bude účtovať o jeden obed menej, ako keby mal plný mesiac. Hej? Čiže CTRL-Q je neúčasť na vyučovaní alebo neodobratie obeda. Ak to chcem vrátiť naspäť, tak opäť kliknem, mám CTRL-Q a mi to zobrazí na pôvodnú farbu. Hej? Čiže to je táto posledná NNVčko. Dobre, takže ešte vám poviem, ako sa zapisujú platby, čiže dátum a tu dávate do zaplateného, hej? Tu zapíšete úhradu, ja neviem, 50 eur. Ale vravím, tu v tejto záložke strávne sa zapisuje len to, čo platí rodič. Čiže to, čo dostávam od rodiča. Ak mám dotované deti, všetku evidenciu robím cez záložku štátna dotácia, alebo vy tu máte sociálny fond. Ak si to chcete premenovať na štátnu dotáciu, tak potom idete do nastavenia, zmeniť a myslím si, že je to tu na špeciálnych nastaveniach alebo VSO, nie VSO. Hej, tu na toto. Tu si zapíšete, tu na premenujete si záložku sociálny fond na štátnu dotáciu. Ešte už keď som v tejto tabulke, tak trošičku odbočím od toho čiarkača. Je veľmi dôležité, aby ste mali označené tieto fajočky tak, ako sú. Tlačiť konečný stav strávnika. Čiže ak ja si dám tlačiť výkaz strávaných osôb, ak mám túto fajočku, tak pri tlači vám vytlačí konečný stav strávnika. Čiže nebude vám tlačiť ten konečný stav spolu, ako sme videli, čiže tam ste mali dva konečné stavy. Konečný stav strávnik a konečný stav spolu. Ak mám tu na túto fajočku a budem tlačiť dochádzku, tak mi tam vytlačí len strávnikov konečný stav. Ten stav spolu nebude brať do úvahy. Ďalšia fajočka, prepočítať predpis o hospodárení. Toto je dôležité hlavne pre tých, ktorí používajú vzorec hospodárenia. Ten si ukážeme v útorok. Čiže vám kontroluje predpis, hej. VSOčko z predchádzajúceho mesiaca, tento mesiac. Čiže on robí opäť krížovú kontrolu. Kontrola predpisu o výkaze strávnych osôb v normovacom hárku. Hej, tu je strávny list, ale strávny list a normovací hárok je to vlastne jedno a to isté. Hej. Tu je rozdeliť platbu za réžiu podľa konečného stavu. Ak to vypnem, to znamená, že bude mi evidovať platbu za réžiu podľa počiatočného stavu. O čo ide? Čo sa týka réžie? Veľakrát sa stretávam s problémom pri evidencii réžie. Ide o to, samozrejme vieme, že máme dva typy evidencie réžie. A to je evidencia podľa počtu odobratých obedov, čiže na jedno vydané jedlo, alebo potom máme paušálnu réžiu. Ak máme paušálnu réžiu, tam samozrejme vieme, že ak máme odobratý čo i len jeden obed, alebo čo i len jedno jedlo, v tom momente vlastne strávnikovi účtujete celý poplatok za réžiu, či už sú to 2 eur, 5 eur, alebo 18, alebo 16 eur, to je jedno, podľa toho, ako vám to prešlo cez VZN-ko. Ak máte podľa odobratých obedov, to znamená, že máte väčšinou 0,20, alebo 0,25, alebo 0,40. Tam už je to podľa hodnoty týchto čiarok. Čo sa týka réžie, väčšina z vás, alebo ja, čo som sa stretla s problémom, tak problém je ten, že vy, ak odvádzate réžiu zriaďovateľovi, odvádzate ju nie podľa skutočne zaplatené réžie, ale podľa predpisu. A toto nie je správne. Pretože vy, ak odvediete réžiu podľa predpisu,
vy tie peniaze reálne na účte, na účte nemáte. Hej? A vy vlastne urobíte to, že zo strávneho, čiže z peňazí na nákup surovín, odvediete zriaďovateľovi réžiu. Vám sa môže veľmi ľahko stať, že to dieťa alebo ten rodič vám réžiu nezaplatí aj za 3, 4, 5 mesiacov dopredu, dozadu, to je jedno, aj ako dozadu. A čo sa stane? Stane sa to, že vy vlastne nebudete mať na úhradu faktúr. Lebo vám tie peniaze jednoducho budú chýbať. Hej? Čiže, čo sa týka, ďalšia vec je tá, že ak vám rodičia uhrádzajú réžiu napríklad na celý školský rok dopredu, čiže máte napríklad 5-eurovú réžiu a rodič si povie, tak ja kašlem na to, aby som každý mesiac odvádzal 5 eur, ja vám zaplatím naraz 50 eur a tým pádom vám svätý pokoj, nemusím riešiť réžiu. Vy urobíte to, že vy zapíšete tú réžiu do zaplateného, ako keby rodič vám, ako keď zapisujete strávne, hej, čiže rodič vám zaplatil v preddavku a vy tie peniaze naraz zapíšete do réžie. Opäť je to problém, pretože môže sa stať, že to dieťa, rodič zaplatil na 10 mesiacov, ale on sa rozhodol, že 2 alebo 3 mesiace to dieťa nebude navštevovať jedáleň, čiže tým pádom nemáte nárok na to, aby ste čerpali z jeho budžetu na réžiu. A lenže vy ste tie peniaze odviedli zriaďovateľovi a vy mu reálne nemáte z čoho vrátiť preplatok na réžiu. Lebo jemu vznikol tým pádom preplatok, keď to dieťa je odhlásené z obeda. Čiže preto je veľmi dobré pri tej evidencii réžie si dávať veľký pozor na to, čo kam zapisujete a ako tie peniaze rozdelíte. My sa ešte vrátime k tej réžii o chvíľočku, len tu som vám chcela povedať, že rozdeliť platbu za réžiu podľa konečného stavu. Ak napríklad potrebujete zapísať réžiu do zaplateného alebo vypočítať réžiu v zaplatenom podľa konečného stavu, čiže viem, že tento mesiac strávnik má počiatočný stav nulový, konečný stav je minus 5 eur, viem, že rodič mi má zaplatiť 5 eur, ale sú zariadenia, ktoré účtujú réžiu ako keby mesiac pozadu, hej, čiže ak mám napríklad na réžii preplatok, tak mi vlastne počiatočný stav mám plus 5, tak mi nepripočíta réžiu k šeku. Čiže touto fajočkou mi bude odpočítavať réžiu podľa stĺpčeka PS a nie podľa stĺpčeka konečný stav. Hej. Tú záložku udalostí, táto záložka sa používa vtedy, ak využívate načítavanie platieb z elektronického výpisu, hej? Čiže táto záložka udalostí, to keď si dám fajočku, tak sa mi zobrazí vo VSOčku záložka udalostí a zobrazí stĺpec s dochádzkou. Toto je dochádzkou výkaze strávaných osôb, čiže táto fajočka má byť zakliknutá. Hej? Máme tu 2/10 miesta, priorita je 0, čiže neriešime nič. Toto sa zapisuje na e-školy, toto vás tiež nebudem nič s tým zaťažovať, to je len tedy, keď máte prihlasovanie, odhlasovanie cez e-školy, tam už je to vlastne potom individuálne zaškolenie. Čiže to je všetko k výkazu strávaných osôb. A teraz vrátim sa do záložky VSO a vrátim sa do tej réžie, keď už som začala s tou réžiou. Čiže mám tu počet odobratých jedál, mám vyznačenú paušálnu réžiu. Tí, ktorí máte réžiu podľa vydaných jedál, čiže máte na každé vydané jedlo, tí máte označenie, počkajte takto, vy máte toto označenie, čiže tu nemáte fajočky. Čiže tým pádom vám ráta, teraz sa to stalo, videli ste sami, že ráta mi réžiu 16 eur na jeden vydaný obed. Hej, vy tu máte 0,20 alebo 0,25. Hej, a tak vám bude 14 krát 0,25, ak tu nadám napríklad takto 0,25, tak mi vyrátal, hej, že réžiu mám 3,50. Čiže rodič mi musí zaplatiť 3,50. Ale ak ja mám paušálnu réžiu, čiže je jedno, koľko dieťa odobeduje obedov, čiže mám tu paušálnu réžiu 16, 5, 2, to je jedno, musím tu mať fajočku, hej, aby mi rátalo predpis len raz, hej, čiže 16 eur. A teraz počiatočný stav. Tu napríklad vidíte, hej, toto minusové položky, toto sú položky, to je dieťa, ktoré nemá zaplatenú réžiu. Za koľko? Keď si to podelíte, 176 = 16. No a toto už, keď má rodič zaplatiť, tak to už je masaker. Hej. Čiže evidujete, si všimnite, tu evidujeme len nedoplatky, preplatky tu neevidujeme vôbec.
v režii, pretože vám by na režii nemali vznikať preplatky. Hej. A čo v takomto prípade, ak vám rodič zaplatí na tých 10 mesiacov dopredu? Hej? Takže ideme do strávneho a tú platbu za réžiu zapíšeme sem, čiže 160. To mám, lebo tu sú rodičovské peniaze. Ja evidujem tieto peniaze v údajoch o strávníkovi. Čiže rodič mi zaplatil 160 eur na 10 mesiacov dopredu. A teraz, ako ja, aby som nemusela pracne každému jednému strávnikovi odratávať minus 16, minus 16, minus 16, tak viem to urobiť tak na konci mesiaca, že dám si, ja to ukážem tu na tomto jednom, čiže dám minus 16, tu mi odrátalo, aj zaplatené mám 160, minus 16, zostalo mi 144 a do réžie mu zaplatím 16, čiže konečný stav mám nulový. Hej? A teraz robím tu na úhrady za réžiu. To je jedna možnosť. Ďalšia možnosť zápisu réžie je kliknutím tu na rozdeliť platbu strávnik a réžia. A teraz ja zapíšem platbu, ja neviem, 50, enter. Počkajte, on má asi, pozrieme sa, aha, tu má zapísanú platbu, takže dobre. Vraciam späť. Mám tu minus 16 a teraz dám tak. Čiže zapisujem, mám zakliknuté rozdeliť platbu strávnik a réžia. Čiže chcem, aby mi program pri mojom zapisovaní platby za strávne, ak mi strávnik uhrádza vlastne strávne spolu s réžiou, aby mi to rozdelil. Kliknem si tak a dám si 50 a on sa ma opýta, hej, chcete skutočne rozdeliť platbu 50 do stĺpcov? Dám, že áno. On mi zapísal platbu za strávne a do réžie mi napísal platbu za réžiu. To je jedna možnosť. Hej? Takže, ak to chcem mať takto, tú evidenciu, tak mám zakliknuté rozdeliť platbu strávnik a réžia. Ale teraz ja si poviem, že ja tú réžiu, úhradu réžie, budem evidovať vždy na konci mesiaca a nebudem to strávne rozdielovať medzi strávne a réžia, ale všetky peniaze si príjmem do strávneho. Čiže ja tu zapíšem nejakých zopár úhrad. Vieme to urobiť aj druhým spôsobom a využíva to čím ďalej, tým viacej vedúcich. Tento úkon viete použiť vždy na konci mesiaca, dajme tomu ten posledný deň mesiaci, kedy idete robiť uzávierku, aby ste vedeli, koľko peňazí máte odviesť vlastne na réžii zriaďovateľovi. Čiže mám tu zapísané úhrady, hej, u jednotlivých strávníkov. A teraz, čo urobím? Chcem, aby mi zapísal platby na réžiu. Mám tu aj nejaké konečné stavy, počiatočné stavy v preplatkoch. Čiže, čo urobím? Kliknem sa do stĺpčeka vrátené, na klávesi si zakliknem Shift, vrátené. Počkajte. CTRL vrátené, pardon, nie Shift, ale CTRL a vrátené. Takže ešte raz. Hej, kliknem do stĺpčeka vrátené a dám si CTRL a kliknem hore na vrátené. A on sa ma opýta, chcete skutočne odrátať z réžiu z konečných stavov u všetkých strávnikov v triede 4 a zapísať do záložky réžia? Dám, že áno. A teraz pozrite, čo on mi urobil. On mi odrátal u všetkých strávnikov, kde bolo možné odrátať tých 16 eur, on mi odrátal vlastne tú úhradu za réžiu, hej, a zapísal mi to ako zaplatené tu. Čiže vidím, že mám 144 eur tu. Tu mi to odrátal, 144, a tu mi to zapísal. Čiže ja viem, že za túto triedu môžem odviesť zriaďovateľovi 144 eur. Okay? Táto možnosť evidencie réžie alebo evidencie úhrady réžie sa mi zdá byť praktickejšia z toho uhla pohľadu, že nemusím ja pracne rozpočítavať, ak mi príde platba, hej, napríklad príde vám 50 alebo 100 eur alebo 120, alebo ja neviem koľko, aby ja som dávala bacha a hlavne ak máte, lebo ak je tá réžia paušálna, no budíš, tam viete, že tam je tá jedna suma. Ale ak máte na počet vydaných jedál, hej, vy neviete na začiatku mesiaca alebo v polke mesiaca, keď vám príde úhrada od rodiča, či to dieťa bude mať odobedovaných, ja neviem, 15 obedov alebo 20. Reálne vám ten rodič zaplatí za tých 20 obedov. Ale týmto zápisom, čiže CTRL vrátené, vám odráta len toľko, koľko to dieťa skutočne má tých obedov.
Poďme si to názorne ukázať, čiže ja toto všetko vymažem, aby som vás nemiatla, takže toto dám tu. Tieto úhrady ja si nechám a idem do réžie a tu na tiež vymažem tieto platby a ukážeme si, ak máme réžiu na každé vydané jedlo. Tiež preč, aby nás to nemiatlo, nech tých zápisov máme málo, menej. Dobre, takže nemám paušálnu réžiu a mám napríklad 20 centov na každé vydané jedlo. Čiže mám 2,80. Hej? Teraz idem strávne, mám tu tých 50 eur a dám si CTRL vrátené, dám, že áno. Vidíte, on mi tu odrátal 2,80. Réžiu mám, tu mi zapísal 2,80. Ak by som ale mala jednu vec, a to je, že to dieťa mi, dajme tomu, tieto dni nechodilo, ja mám počet obedov u tohoto dieťaťa 6, kliknem si tu, dám CTRL vrátené, dám, že áno, tu mi odrátal euro 20, tu mám zaplatené euro 20. Čiže to, čo mám v predpise, toto mi aj on aj odrátal a tým pádom vlastne máte vystarané a nemusíte riešiť, či ste odviedli zriaďovateľovi peniaze naviac, alebo či ste mu odviedli menej. Samozrejme, ak vám nezaplatia všetci za réžiu a teoreticky, hej, pozrime sa na to. Tu mám predpis 6545,20. Čiže správne by som mala zriaďovateľovi odviesť túto sumu. Lenže ja vyberiem na zaplatenom na réžii len nejakých 4 000 eur. Vy mu predsa nemôžete odviesť 6500 eur. Z čoho potom budete urádzať faktúry na budúci mesiac? Lebo tí rodičia vám môžu, ale nemusia zaplatiť. Vidíte sami, že tu sú obrovské nedoplatky na réžii. Hej? Čiže na toto si dávajte veľmi veľký pozor. Na toto ja upozorňujem pri každom školení, kde sa len dá, aby ste vlastne túto evidenciu robili správne. Na tento problém sme prišli vlastne ako keby možno nedopatrením v čase vlastne covidu. Pretože tam sa zo dňa na deň zavreli jedálne, lenže vedúce jedálne medzi tým poodvádzali zriaďovateľom plnú výšku réžie podľa predpisu, ale keďže fungovali jedálne len nejak do 15. alebo do 18. marca, za zvyšok mesiaca sa peniaze vracali späť. Čiže znamená to, že museli vedúce pracne robiť evidenciu peňazí, koľko ktorému správnikovi má zriaďovateľ vrácať, zároveň tieto peniaze potom posielať na účty rodičom. Pre mňa je jednoduchšie a prehľadnejšie robiť to spôsobom úhrady CTRL vrátené. Hej? A v prípade, ak napríklad sa vám stane, že odrátali ste strávnikovi réžiu, ale zároveň mu chcete vrátiť aj tento preplatok, alebo počkajte, tu máme, hej. Čiže odrátala som réžiu, ale zároveň mu chcem vrátiť aj tých 184,90, ktoré mu tu ostalo. Tak viem si urobiť poznámku tu na, hej, dám si 16 plus 184,90, čiže ja budem vedieť, že túto sumu som vlastne započítala do vráteného a do stĺpčeka vrátené, tam samozrejme, že vieme, že musíme 184,90, čiže tu vieme, že mali by sme evidovať vlastne vrátené peniaze, čiže mínus 290, takto, hej? Tu si napíšem, rozdelím tú platbu, ktorú som dala réžiu, plus toto a tu si dovrátené. Čiže toľko som vrátila. Viem, že 16 eur som odviedla réžiu a 184,90 bol ten zvyšok preplatku, ktorý ostal rodičovi. Čiže dávam to do vráteného, do stĺpčeka vrátené. Takže máte tu aj takúto možnosť. Hej? To je tá evidencia réžie. Teraz vrátime sa k dotácii. Štátna dotácia. V štátnej dotácii závisí teraz. Toto je dosť taká téma, taká dosť obsiahla, čo sa týka dotácie. Čo sa týka evidencie denného poplatku, to sme si povedali. Blíži sa pre niektorých prvýkrát zúčtovanie dotácie, pre niektorých už ste to zúčtovanie dotácie robili. Inak sa zúčtováva dotácia na konci školského roka a inak sa zúčtováva na konci kalendárneho roka. Ide o to, ja zatiaľ ešte neviem,
koľko, alebo respektíve ako prístupí k tomu úrad práce, aké vyjde usmernenie, či ten zvyšok dotácie, ktorý vám ostal, budete vrácať na účty úradu práce a oni vám v januári budú vyplácať na novo, ako keby od znova všetky peniaze, alebo sa stane to, že ten zvyšok vám nechajú, čo vám ostala ako nevyčerpaná dotácia za rok 2023 a len vám doplatia sumu, o ktorú ste požiadali. Alebo myslím, že do 10. alebo do ktorého bol termín návratok a vlastne podať žiadosť o úhradu dotácie. To zatiaľ táto téma ostáva otvorená. Uvidíme, ako to dopadne v priebehu decembra, lebo tam už nejaké tie pokyny by mali prísť. Ale my teraz chceme vedieť, ako evidujeme štátnu dotáciu. Mne je jasné, že sú dva spôsoby, ako sa eviduje dotácia. Dotáciu dostávate jednak v preddavkoch, čiže požiadali ste o dotáciu, príklad poviem, k septembru o 35 000, úrad práce vám 35 000 poslal, škola vám tých 35 000 poslala na váš účet. Toto je ideálny stav. Okay? Ale sú aj situácie také, vtedy máte prehľad o čerpaní vašich peňazí. Ale máme situácie aj také, kde vám zriaďovatelia vydeľujú tieto peniaze. Čiže prisadli peniaze ako žaba na kameni, čiže prišli im prachy a oni si myslia, že sú ich, ale my vieme, že to je veľký omyl. Čiže vy každý mesiac vyfakturovávate alebo hlásite počet odobratých obedov a oni na základe toho vám peniaze posielajú na účet. Ak máte tento spôsob úhrady dotácie, tam v takomto prípade kopírujete strávnikov z mesiaca do mesiaca s počiatočným stavom mínusovým, tak ako to je tu na. Hej? Pretože ja tú úhradu nemám. Ak mne v novembri zriaďovateľ alebo škola alebo ktokoľvek neposlal peniaze na účet, ja nemôžem zapísať uhradenú platbu v mesiaci november, keď mne tie peniaze prišli až v decembri. Čiže ja vždy odúčtovávam tieto mínusové zostatky až v mesiaci, keď mi peniaze prišli na účet. Hej? Čiže teraz sa bavíme o spôsobe, že vám zriaďovateľ vypláca peniaze mesiac dozadu. Takže tamto, ak si dávame zaplatené strávne, sekundu, lebo tam bola urobená jedna skratka, čo sa týka štátnej dotácie. Podľa počiatočného stavu. Aha, dobre, už to mám. Takže, ak idem čiže chcem, v decembri mi zriaďovateľ poslal peniaze za november, čiže mám v decembri počiatočný stav nulový. Urobím len jednu vec. Kliknem do stĺpca zaplatené štátny rozpočet, čiže idem sem. Na klávesnici CTRL štátny rozpočet a tu sa ma pýta zápis platby podľa počiatočného stavu. Dám, že áno, zapísal mi. Čiže tu už vidím konečný stav reálny, ktorý mám k decembru. Hej. Ak sa vám stane teraz, to bolo, čiže CTRL, ešte raz vám to ukážem. Hej. Čiže ak idem podľa počiatočného stavu, čiže mesiac pozadu mi platí, na klávesnici kliknem do stĺpčeka zaplatené ŠR, CTRL, klik na ŠR. Počkajte, tu máme. Podľa počiatočného stavu, takto. Hej. CTRL kliknem na ŠR podľa počiatočného stavu. A to isté platí aj tu, čiže CTRL ŠD podľa počiatočného stavu, čiže podľa tohto tu, čo mám. To je v prípade, ak vám posiela mesiac dozadu. Čiže potom reálne vidíte tu na konci, koľko mu máte vyfakturovať za december. Hej. Ak však máte peniaze a vám platí zriaďovateľ tak, ako má, hej, čiže nemáte nedoplatky, čiže ukážeme si tu mám počiatočný správne, keď máte peniaze za dotáciu k dispozícii, čiže neprisadol si to zriaďovateľ, tak máte vo výkaze strávaných osôb takto urobenú evidenciu.
Hej? Čiže mám počiatočný stav nulový. To vidím tu v tom oranžovom. Toto je za všetky triedy, ale my sa teraz bavíme o tejto konkrétnej triede. Čiže mám počiatočný stav nulový, mám načiarkané deti, čiže vidím, koľko je môj konečný stav. Ja mám peniaze na účte, hej, ja robím úhradu, čiže kliknem do zaplatené ŠR, klik na ŠR podľa konečného stavu a mám tu všade nuly. A to isté HDčko. Hej. A mám nuly. Čiže správne by ste mali k 31.12. končiť takto s konečným stavom nulovým. Nemôžete končiť s minusovým počiatočným stavom, keďže vám úrad práce tieto peniaze vyplatil. Hej? Čiže takto musíte viesť evidenciu. Konečný stav musí byť nulový. Ja netuším, ako vám zriaďovatelia tie peniaze presúvajú hore-dole. Čiže dávate úhradu podľa zaplateného. Teraz ešte sa vrátim k evidencii dotácie. Ak vám zriaďovateľ dal všetky peniaze naraz v septembri, čiže máte na účte celý balík peňazí a vlastne s týmito peniazmi si disponujete sami a vy si ich vlastne oddelujete z toho balíka, hej. Tak, máme tu medzi nami aj vedúcu, ktorá to robí presne týmto spôsobom. Čiže máme vytvorenú triedu NDčko, stupeň ma nezaujíma a tu máme v priezvisku nevyčerpaná dotácia a tu dáme 2023, takto. Hej. Čiže máme nevyčerpaná dotácia 2023. Čiže máme tu triedu nevyčerpaná dotácia. Teraz prišli vám na účet peniaze v plnej výške. Hej. Tým pádom vy ste ich v septembri, alebo ak to budete robiť od januára, tak v januári si napíšete do zaplateného platbu, že vám prišla napríklad 35 000. A z tejto sumy, tu samozrejme ten počiatočný stav, alebo takto to napíšem tu, aby nás to nemiatlo. Čiže mám tu 35 000. Hej. Čiže mám v konečnom stave 35 000. A to je moja dotácia, ktorú som dostala. Na to, aby ja som si túto dotáciu a vedela som, koľko z tej dotácie ja reálne čerpám a koľko mi ostáva, tak ja napríklad, keď urobím zápis, tak ako som vám ukázala, hej, že CTRL zaplatené podľa konečného stavu, viem, že to čerpanie mám 335,80. Počkajte, nie, tu je, kde to máme, toto štvrtá trieda, štvrtá A. Tu máme štvrtá A. Tu. Čiže mám 437 €, mám čerpanie dotácie za celý mesiac. Čiže vám príde dotácia v januári 35 000. Lenže my sme si už, keďže ja viem, že tie peniaze mám už na účte a ja si ich potrebujem odúčtovať, tak urobím len jednu zásadnú vec. Prišlo mi 35 000, ale ja už som z tých 35 000, tých 437 € zobrala, hej, lebo ja som už zapísala zaplatené. Čiže 35 000 minus 437 je 34 563. 34 563, takto. A dôležité pre nás je to, že ako náhle ja urobím tento zápis, mne tu v tom ružovom okienku musí sedieť suma, ktorú ja som prijala za dotáciu. Všetky peniaze. Čiže ak by som urobila, dajme tomu, zápis vo všetkých triedach zaplatené podľa konečného stavu, čiže konečný stav mám nulový, konečný stav ŠR mám nulový, konečný stav ŠD mám nulový, čiže ten prebytok, ten zostatok, tak v taký čas vlastne robím odpočet. Hej? Nezapíšem tu tých celých 35 000, tú celú sumu, ktorú ja som dostala, ale zapisujem tu len toľko, koľko mi ostalo. Čiže ak ja napríklad mám tých 35 000 a ja som reálne už zapísala do zaplateného vo všetkých triedach a čerpala som, ja neviem, 5 000 €, tak ja potom do zaplateného ako prijatú platbu dám 30 000 a tých 5 000 mám už v tých ostatných triedách rozdelené.
Je to komplikované, keď vám to takto hovorím. Určite som vás zmotala neuveriteľne teraz, ale vám stačí pri týchto dotáciách si zapamätať len jednu jedinú vec. A to je to úplne, skúsim to zhrnúť, dotáciu aj tú réžiu. Hej? Lebo veľa okolo toho hovorím a viem si predstaviť, aký máte teraz z toho galimatiáš v hlave. Takže, čo sa týka réžie. Réžiu evidujeme podľa, alebo respektíve odvádzame podľa toho, koľko peňazí sme dostali, čiže podľa zaplateného. Hej? Viem si ju evidovať tak, že dávam si úhradu réžie, rozdeliť platbu strávne a réžia, alebo potom príjmem si všetky peniaze do strávneho a na konci mesiaca cez CTRL vrátené mi odpočítá réžiu, čerpanie réžie v každého jedného strávnika. Čiže môže sa stať, že aj keď vám rodič nezaplatí réžiu, ale to dieťa má preplatok, tak vy máte stále odkiaľ tie peniaze odčerpať, pretože stále, pokiaľ tie peniaze neodídu na účet zriaďovateľa, stále tie peniaze patria rodičovi. Hej? Čo sa týka dotácie, opäť sú dva spôsoby. Prvý spôsob je ten, že dostanete všetky peniaze v preddavku, čiže naraz celý balík. Tým pádom si vytvoríte triedu nevyčerpaná dotácia a tam si príjmete všetky peniaze. Celú sumu, tak ako vám prišla. Ak máte ŠR a ŠD, čiže vám ostáva, lebo pri základných školách každému jednému ostáva, hej, každé jedno finančné pásmo, tam sa tie peniaze potom delia na ŠR a ŠD. Čiže to, za čo nakupujem stravu a to, čo mi ostáva, čo viem potom použiť buď na režijné náklady, alebo na ostatné veci. Hej. Táto platba sa potom rozdeľuje. Čiže ak zapíšete dotáciu, napríklad dotácia 2024, tak zaplatené napríklad dáte tu na 30 000. Počkajte takto. Tak. A tu dáte do ŠD, dáte 5 000. Takto to potom z toho budete odčerpávať. Čiže ak budete odčerpávať, hej, tu mám napríklad, tu by som mala čerpanie, dajme tomu 5 000, čiže tu nadám minus 5 000 a tu dám minus, ja neviem, 756, tak mám minus 756. Hej, to čerpanie. V prípade, to je jeden spôsob, v prípade, ak vám zriaďovateľ posiela peniaze podľa počtu odobratých obedov, v taký čas potom zapisujete, kopírujete výkaz stravovaných osôb z mesiaca do mesiaca a v počiatočnom stave máte mínusové položky, ale pri zapisovaní dávate do zaplateného podľa počiatočného stavu, čiže ideme zaplatené ŠR a dávame CTRL ŠR, máme podľa počiatočného stavu, čiže podľa tohto. Ak mám podľa konečného stavu, tak dávam len ŠR zaplatené podľa konečného stavu. Tam sa len tlačítka menia. Hej? Podľa počiatočného stavu CTRL plus ŠR, alebo podľa konečného stavu len zaplatené ŠR a zaplatené ŠD, alebo CTRL ŠD. Hej? Toto je k dotácii, k evidencii dotácie. Samozrejme, ak budete robiť zúčtovanie dotácie teraz v decembri a v decembri to nechávate takto rozdelené, ako to máte, čiže máte tu na tú triedu nevyčerpaná dotácia. Hej? Ak si strávnikov prekopírujete do januára, tak tam už do tej nevyčerpanej dotácie 2023 to ŠR a ŠD zrátavate dokopy. Čiže budete mať všetky peniaze zapísané tu. Čiže ak viem, že mi tu ostalo v štátnom rozpočte nejakých 24 000, tak v počiatočnom stave nebudete mať aj tu rozdelené peniaze, ale budete tu mať všetko, 24 napríklad, takto, 1000. A dostanete pokyn, že peniaze máte vrátiť na účet, tak idete do zaplateného a dáte minus 24 000 a konečný stav máte nulový. Čiže do chvíle, kým vám nedajú pokyn na odvod dotácie, tak vždy vediete to takto, hej, v zápise. Čiže vždy to máte, to je nevyčerpaná dotácia. No, vidím, že z toho máte riadny hokej. Nikto sa ma nič nepýta. Ani z dotácie, ani z réžie. Nechám vám to trošku utriasť v hlave a budúci týždeň v útorok, keď začneme od tých 12:30, tak ešte raz si zopakujeme tú štátnu dotáciu réžiu a ideme teraz na šek a prihláška. Toto bude ešte riadna sranda. Taktiež, čo sa toho týka, samozrejme, že viete, že
máme možnosť posielať, jednak vydávať čeky a jednak k úhrade. Samozrejme, pri dotovaných obedoch to nie je aktuálne, ale máme napríklad pri materských školách, pri triedách, ktoré nie sú dotované, tak máme vlastne úhradu zo strany rodiča. Tak v taký čas máte nastavenú danú triedu, kliknete si na šek a on vám vypočíta šek na aktuálny mesiac, čiže na december, hej. Tu taktiež máte možnosť evidencie dvomi spôsobmi, a to je tak, že máte buď prázdny ten zoznam, čiže prekopírujete si strávnikov a vy si zadávate v decembri, koľko dní a ako budete rodičovi účtovať. Čiže idete šek a prihláška a určite ste si nevšimli ešte tu na tento kalendárik. Keď si na neho kliknete, tak tu na v tomto kalendáriku si viete nastaviť, koľko voľna a v ktoré dni máte. Ak na to kliknete, hej, tak vám zobrazí. Tu musíte mať zakliknuté voľno sviatky. Ak to vypnem, nebude mi evidovať voľna a sviatky. Ak chcem, aby mi to evidoval, tak mi označí vlastne voľnak. Môžete mať riaditeľské voľno, alebo niečo sa udeje. Čiže kliknutím na dni, kedy máte voľno, tak sa vám to zobrazí a podľa tohto zobrazenia vy mu potom vypočítavate rodičovi počet pracovných dní. Predtým sme to zadávali tu do toho PDčka, do toho počet dní. Teraz už máme tento kalendárik vlastne urobený. Tu vám aj pekne ukáže, že počet pracovných dní je 14. Ak odkliknem, počíta mi to, hej, 15, 16. Toto dáme preč, takže tu mi on napočítava, koľko dní máme voľna. Hej, čiže tento kalendárik. Ak to vypnem, nebude mi počítať nič. Ak to zapnem, všetko mi, tento editovať dní voľna, kliknem, tu si viete zapísať všetky voľné dni, kedy chcete, aby vám v programe priamo už aj v dochádzke započítavalo vlastne voľna. Hej? Takže tu na hej, editovať dni. Započítať víkend, automatické odratávanie dní, máte fajočku, čiže počet dní sa bude individuálne pre každého strávnika podľa zapísaných dní v týždni. Čiže vy to viete urobiť hromadne pre všetkých strávnikov, alebo potom individuálne pre každého jedného strávnika. Ale my vieme, že teraz máme 15 pracovných dní v decembri, čiže zadala som mu 15 pracovných dní, dám mu šek, chcem, aby mi vypočítal šek a to mi vypočítal, koľko mi ten strávnik dlhuje. To, čo je mínusom, to musím dať zaplatiť strávnikovi. Počkajte, nie. To, čo je mínusom, má preplatok a to, čo je plusom, mu dávam platiť. Hej? Čiže šek a prihláška. Ešte, aby som vedela, že koľkých strávnici, tých strávnikov, ktorých mám označené fajočkou, tých mi bude tlačiť, alebo respektíve vytlačí mi šeky, a tých, ktorí fajočku nemajú, tak tých mi vynechá pri tlači šekov. Ak tlačíte šeky, ak tlačíte zoznamy strávnikov, tak potom vlastne taktiež máte, zakliknete si šípkou, hej, vytlačí všetky označené šeky vo zvolenej triede, vieme dať hromadný príkaz na úhradu, takto, ale nemám tu strávnikov, mena strávnikov nemám, počkajte. Prečo mi to neukazuje strávnikov? Lebo mal by mi ukázať pekne aj mená strávnikov. Čiže tu mám všetkých označených strávnikov. Úhrada zoznamu strávne. Dám si tlačiť. Čiže viete aj takto rodičovi dať, hej, zoznam na lístku. Keď niektorí to robia aj takto, hej. Čiže tu máte, ktorá trieda, mesiac, aká je platba, to je číslo účtu. Číslo účtu si zapisujete tu na, hej, tu je. Keď chcete dávať takýto úhradu. Čiže ak máte napríklad materskú školu a nedávate šeky, ale dávate im len nejaké listočky, nejaké odkazy, tak viete to robiť takto, že máte označených strávnikov, ktorým dávam šeky, lebo dala som im vypočítať šeky. Samozrejme som si označila, koľko pracovných dní mám. Teraz do druhého okienka si dám réžiu, čiže napríklad mám 5 eurovú réžiu. Hej, čiže plus réžiu mi napočíta. A teraz kliknem si tu, čiže aby mi ukázal zoznam strávnikov tých, čo mám označených fajočkou, úhrada strávneho zoznam a dám si tlačiť. A tu mám, hej, všetkých strávnikov. A toto im viete nastrihať a viete im to dať k dispozícii. Alebo potom druhá možnosť je šeky.
Tým pádom vlastne dávate šek typu R-ko, Učko, hej, a taktiež potom dávate, kliknete, máte označených všetkých strávnikov, kliknete na tlačiť a ono vám to vlastne vytlačí takýto šek. Hej, komplet vytlačený, vypísaný už pre každého jedného rodiča. A už im to dáte len dokopy. Potom je tu druhá možnosť. A to je odosielanie šekov cez e-maily. Keď ste si všimli, tak mali sme tu na Strávnom, počkajte, to je materská škola, tým nie, ale základná škola, mali sme tu na zadané e-mailové adresy. Hej, to je toto tu na. Čiže na základe týchto e-mailových adries mne bude rozposielať rodičom úhradu strávneho. Jediný problém je v tom, že ak máte e-mailovú schránku na Centrume, je tam problém s odosielaním, ako keby Centrum mal obmedzený počet adries, na ktorý vám odošle e-maily s úhradou pre rodiča. V taký čas vlastne odporúčame vytvoriť si e-mailovú schránku na Gmaili a na Gmaili to tam myslím, že obmedzené nie je, tam neviem do koľko e-mailov môžete samozrejme odosielať mesačne s týmito úhradami. Ak posielate platbu rodičovi cez e-mail, ja som vám to tam aj popísala, že ako sa to vlastne robí. Čiže znamená to, že, počkajte, ja si to nalistujem, aby som vám to presne tak povedala, ako to tu je napísané, aby som vás nezavádzala. Máme ešte 10 minút zhruba. Dobre, takže odosielanie šekov cez e-mail, musíme si vytvoriť e-mailovú schránku, najlepšie je na Gmaili. Tak. A teraz ideme. Ak to máme urobené, označíme si vlastne všetkých strávnikov, ktorých chceme, aby nám poslal e-maily. Ideme šek a prihláška, klikneme tu a ideme export, odosielanie šekov cez e-mail. Chcete, dáme, že áno. A on vám začne, neviem, či to vidíte, on vám vlastne vytvorí ako keby e-mailové odkazy, že úhrada strávneho je v takej a v takej výške. Mne to tu ako zošerovalo, neviem, čo mi to tu urobil. Čiže urobí vám vlastne informáciu o úhrade strávneho. Čiže cez toto odosielanie šekov na e-maily. Ono ideálne je, ak to posielanie šekov na e-maily, nebudem vás tým nejakým spôsobom vás tu zavádzať alebo rozprávať vám to, ale ktokoľvek z vás bude mať záujem prejsť si to posielanie úhrady strávneho cez e-mail, nech sa mi pokojne ozve a v novom kalendárnom roku, alebo ešte teraz vlastne v decembri, kým budete mať prevádzku, tak vám to viem každému individuálne vlastne ukázať. Lebo ak si to takto čítate, tak príde vám to veľmi komplikované, ale verte tomu, že to odosielanie šekov e-mailom je oveľa jednoduchšie ako tlačenie šekov. Hej, čiže je to oveľa jednoduchšie, ak rodičovi pošlete do e-mailu a on vám na základe vášho e-mailu prepošle platbu na váš účet. Čiže je aj táto forma, dohodneme sa takto, každému sa budem venovať individuálne, kto to bude mať záujem. Napíšte mi buď správu na tomto, do chatu na Facebooku, alebo mi napíšte do mailu, na mailovú adresu a ja vám to individuálne vysvetlím, prejdeme si to cez vzdialenú plochu sami a ukážem to každému jednému zvlášť. Čiže to by bolo akože platenie šekov. Vidím, že ste úplne ako keby ste sa stratili v obraze. Žiadne otázky, nič mi neprichádzajú. Ďalšou témou, čo sa týka výkazu stravovaných osôb, je načítavanie platby z banky. Čiže, lebo veľakrát nám prichádzajú informácie, že preto sme sa rozhodli pre iný software, lebo vy nemáte toto načítavanie platieb z banky. Nie je to pravda. My to už máme asi možno aj 5-6 rokov, možno aj dlhšie. Jediný jeden problém, ktorý potrebujete mať z banky a
tu si to riešite vy vo vlastnej réžii, čiže platby vo formáte XML, čiže požiadate banku, aby vám posielala do mailu vlastne výpisy v elektronickej podobe vo formáte XML. To znamená, že príde vám do vášho mailu výpis z banky vo formáte XML, vy si ho zo svojej mailovej schránky kliknutím na tú prílohu presuniete na pracovnú plochu, hej, čiže tým pádom vlastne máte to na ploche, máte to vo formáte XML. My vieme, že máme tento výpis na stránke a teraz kliknete na platby a on sa vám otvorí tabuľku. Tu na pracovnej ploche by sme niekde mali uložený výpis vo formáte XML. Kliknete, ja neviem, na ňo, kliknete do tabuľky otvoriť a program vám sám začne načítavať platby a podľa variabilného symbolu vám priradí každému jednému strávnikovi a zapíše platbu do správneho. Hej. Čiže jediná podmienka, čo vy musíte splniť, je to, že dáte si posielať výpisy vo formáte XML, každému jednému strávnikovi máte priradený variabilný symbol, tým pádom vlastne cez kliknutím na tlačítko platby otvorí sa tabuľka, pohľadáte si väčšinou pracovná plocha, na pracovnej ploche máte stiahnuté súbory, formát XML, kliknete na ňo otvoriť a on vám začne automaticky načítavať všetky platby. Potom, keď si pamätáte, v nastaveniach sme si dali záložku udalosti. Tu na udalostiach vám ukáže, komu vlastne platba nebola priradená. Hej. Tu si dáte zaplatené, komu platba nebola priradená a na základe tejto tabuľky vy už potom viete nájsť si konkrétneho strávnika. Čiže tu máme Volenského. Dobre, dajme to takto, dáme VSO. Ukazovali sme si, dáme si všetky triedy, dáme si hľadať, do hľadačíka si dáme Volenský a už mi ho, alebo Volenská a už mi ho našla a tým pádom vlastne viem mu zapísať platbu. Hej? Takto si viete veľmi rýchlo cez tie udalosti podopisovať platby, ktoré neboli nájdené, ktoré nevedel vlastne program priradiť konkrétnemu strávnikovi, lebo tam nebol buď... Ako načiarkam to? Dajú sa vrátiť preplatky cez platby? Myslíte si jednou sumou, alebo respektíve, aby ste vedeli vyexportovať priamo z programu do banky? Na túto tému už sme sa bavili, myslím, že v Trnave a mám taký pocit, že manžel na tom pracuje. Čiže možno v najbližšej aktualizácii by takéto niečo bolo možné. Toto sme sa bavili presne na predošlých školeniach, aby ste nemuseli každú jednu položku pracne vlastne odpočítavať a zapisovať, ale aby vám to naraz išlo do banky nejakým prevodným príkazom. Určite sa na tom pracuje. Prípadne ja si to napíšem. Čiže prevod preplatkov cez banku naraz. Opýtam sa a budúci týždeň v útorok vám túto otázku 100% zodpoviem. Zostalo nám tu čo sa týka vo výkaze stravovaných osôb ešte evidencia sociálneho fondu, prípadne ak vás niečo, a inkaso strávne, ale to inkaso sa mi zdá, že som vám minule hovorila, to je toto tlačítko tu na, hej, inkaso strávne, ak si ho dáte tlačiť, tak máte túto tabuľku. Hej? Čiže to máte tu na, to je to inkaso strávne. A zapísanie sociálneho fondu zamestnancov, to by sme si povedali budúci týždeň, lebo je 45 a ja potrebujem odísť. Čiže sociálny fond, rozdelenie zamestnanci. Budúci týždeň, potom v útorok by sme si prešli ešte ten sociálny fond, prípadne aby vás niečo zaujímalo, alebo ak by vás niečo ešte nebolo vám jasné, tak mi kľudne napíšte, ja vám to zodpoviem. Ja by som sa s vami teraz rozlúčila, ďakujem za vaše pochopenie a za vašu ústretovosť, takže budúci týždeň o 12:30 v útorok sa vidíme. Majte sa krásne,
Držte sa. Dovidenia.